Dobré ránko, milý Janko, sme Zugre a Juri a ešte pred zimou sme v našej čerstvo prerobenej dodávke opustili nudný život medzi 4 stenami. Vydávame sa na cestu naprieč Balkánom, kde za 50 dní prejdeme vyše 7000 km. Spíme bez kempov, jazdíme po bezplatných cestách, bez stresu a hlavne v slobode. V dnešnom dieli uvidíte vyvrcholenie nášho defektu, mačací sprievod, pozostatky pevností z čias Rakúsko-Uhorska a konečne príchod k moru. Áno, vy kde? Dobré ráno. Koleso sa žiadnym zázrakom samo v noci neopravilo. A myslím, že Bíček presne interpretuje, ako rýchlo sa z neho vzduch vyprázdňoval a nám to už začína dochádzať. Tak, dobre už. Áno? Najskôr však preskúmame okolie nášho ubytovania Slansko jezero. Umelo vytvorená vodná nádrž z 50. rokov má v čase našej návštevy vody málo, vieme sa dostať až za brehy. Nízka hladina odhaľuje množstvo malých ostrovčekov. Napriek názvu Slansko, voda v ňom slaná nie je, názov pochádza z minulosti ako označenie danej oblasti. Áno, presne tak. Konečne sme pochopili, že máme defekt a dali sme to opraviť. Zabralo nám to až pol hodinu čakania a 5-eurový poplatok. A už bol pokoj. Pumpové šialenstvo sa po týždni končí a navštevujeme staré zabudnuté arborétum. Objekt pripomínajúci malinký park by nebol až tak zaujímavý, ale keď sme už tu a je tu táto priateľská mačička, berieme ju aspoň na vychádzku. Cestou k vytúženému moru skúšame napešo staré cesty a chodníčky Rakúsko-Uhorska. Vyberáme sa preskúmať jednu z pevností v oblasti a to Tvrdava Unter. Tvrdava po čiernohorsky pevnosť, Unter po nemecky spodná. Au. Pichá. Áno, zima sa skončila pre nás. Po mierne zarastenej cestičke stúpame krátkou a ľahkou turistikou k rúne z roku 1890, kde si dávame obed. V krajine je takmer 100 ruín pevností z obdobia okupácie Rakúsko-Uhorska. Takmer všetky stavby z tohto obdobia počnúc s touto sú v zlom stave a často je nebezpečné na hlbšie preskúmanie. Záujem o zachovanie má len zo pár nadšencov a niektoré z nich nie sú ani zaregistrované ako pamiatky, čo je škoda.
Pokračujeme smerom na západ cez nádherné horské scenérie do Kotorského zálivu. Takmer všetky cesty v Čiernej hore, po ktorých ideme, sú značené ako panoramatické. Konečne po rokoch vidíme more a morálka a nadšenie stúpa. To čudné, samé botičky. Prvýkrát pri mori na tomto zájazde. Vychutnať si skorý západ slnka na pláži je naozaj na nezaplatenie. Sme v mori. Jupi! Aj konečne more. Po obehnutí pobrežia celého zálivu parkujeme na noc na konci poloostrova Luštica. Ten nám zajtra ponúkne ďalšie rakúsko-uhorské pozostatky, dnes už len večerná prechádzka vyľudneným prístavným mestečkom Rose. Už ide. Cici, no zles. Mňau. Pekná. Mňau. Pekné domčeky, ne? To vždy, keď si čupneš, tak príde k tebe mačka proste. Čo je cicík? Ráno nechávame auto tam, kde je a vchádzame do jedného z 3 bunkrov pre ponorky a lode na tomto poloostrove. Len pár minút pešo od auta vchádzame dovnútra. Dnuka určite nepôjdeme, len je tam našťaté a smrad a bordel. Ale pôjdeme. Kus kríši vedie dlhá chodba, ktorá odhaľuje rozsiahly podzemný komplex. Ponorková časť má približne 100 metrov na dĺžku, voda je v nej hlboká 10 metrov. Bunker bol vybudovaný v 70. rokoch počas studenej vojny a od zrušenia Varšavskej zmluvy je opustený a dnes prístupnený verejnosti zdarma. Aj vo vodičke. Kde je záchod? Aha. Ó. Záchod. Bunker je pod tým, čo sa sralo do bunkra.
Ponad bunker sa dostávame k starej vojenskej strážnici ešte z čias Rakúsko-Uhorska. Obrovská budova je už v polčase rozpadu, milovníci histórie a urbexu by si na dnešnom dni určite uľahodili. To je obrovské. Áno, tu sú schody. By sa spalo. Vedľa budovy nachádzame vchod do dlhého tunela, v ktorom je až strašidelná hlboká šachta, s ktorou nechceme mať nič dočinenia a zdrháme preč. Neskôr sa dozvedáme, že všetko je tu prepojené a šachtou by sme vedeli zísť až k ponorkovému bunkru do mora. A tam sa ešte dá pokračovať. Pokračujeme k dobre schovanej a už zarastenej pevnosti Kabala. Unikátna stavba je vytesaná a zapustená priamo do kameňa. Slúžila ako obranná línia rovnako vyzerajúcej pevnosti 500 metrov vzdušnou čiarou južne, zvanou Luštica. Táto je viac zachovalá, druhú si len neskôr nadronujeme. Rozsiahla pevnosť má 3 poschodia, ponúka labyrint chodieb, izieb a skladov. Zo strechy nás nadchýnajú krásne výhľady na celý záliv, vedľa ktorého je už hranica s Chorvátskom. Krátke preskúmanie kasárni, nakoľko nie sme až takí nadšenci tejto zábavy, viac si už o tom nezisťujeme. To sú čo? To sú nejaké bunkre? Tam sú ešte munícia bola, nie? Munice. A pokračujeme k hlavnej pevnosti Luštica. Tu už sledujeme len z oblohy, nakoľko je vo veľmi zlom stave a dovnútra sa neodporúča chodiť. Keďže je totožná s predošlou Kabalou, ani nás to neláka. V roku 1918 ju Rakúšania zámerne odpálili, o čom svedčí aj jej súčasný stav. Horné poschodia sú sotva zachované, spodné úrovne sú skryté pod troskami.
Vezieme sa ďalej po pobreží cez mesto Budva. Je jedným z najobľúbenejších turistických destinácií v krajine a ako je vidieť, mesto sa neustále buduje a hotelové komplexy rastú pozdĺž mora ako huby po daždi. Čierna hora má len okolo 620 000 obyvateľov a rozlohou je 3-krát menšia ako Slovensko. Nezávislosť nadobudla až v roku 2006, dovtedy bola súčasťou Srbska. Polovica obyvateľstva je čiernohorská, 30% tvoria práve Srby. Najpoužívanejší jazyk je stále srbský, ten nám príde úplne rovnaký ako doteraz, po slovensky sa dorozumievať vieme, ľudia sú už však menej ochotní ako v Bosne a Hercegovine. Toto nechápem, že dávajú tú šunku do takého veľkého celofánu. Ďalší večer pri mori, v teniskách podceňujeme silu prílivu. Tento tunel do mesta zajtra preskúmame, dnes je už na pláne len oddych s touto milou mačičkou. Návšteva. Mačička. Ja neviem čo, to je Sisi. Sisi. A reaguje. Sisi. Ňam, ňam. Ňam, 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 ňam. To je moje miesto. Haló, pani. Pani.